veľkej hore žije malý zajac. Veselo si skáče ako taký pajac. Skok a skok a zase skok, tak to hopká celý rok. Skok a skok a zase skok, tak to hopká celý rok. Dolapiť chce všetko, čo má krídla. Na svete nie tvrdkejšieho šidla. Darmo nášho zajka mama krotila. Dolapiť chce dokonca aj motýľa. Kto je tento zajko? Všade slávu zožne. Vy ho nepoznáte? Nie, to nie je možné. Veď ten zajko to som ja, nemám chvíľu pokoja. Veď ten zajko to som ja, nemám chvíľu pokoja. Dolapiť chcem všetko, čo má krídla. Na svete nie tvrdkejšieho šidla. Keď odo mňa srnky tréning prevzali, hneď ma zajko rýchla dôžka nazvali. La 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 la. Veru, tak si žil náš zajko. Každé ráno ho mamička musela budiť, aby sa umyl a vyčistil si kožúšok. Ale on len čo oči otvoril, pozrel šibalským pohľadom na svet, vystrel ušká ako antény a tu ho premýšľal, čo v ten deň povystrája. Takto bezstarostne plynuli jeho dni. No zrazu sa všetko zmenilo. A nie len pre zajka rýchlu nôžku. Ak doteraz len z diaľky zaznieval lomos, rachot motoriek a áut riadených ľuďmi po veľkej ceste, ktorá sa ako had vlnila popri hore, teraz ich zvuky prenikli i hlboko dovnútra, na horské cestičky a chodničky. Aj zvieratkám sa zapáčili naleštené, farebné, vrčiace čudá. A tak sa v hore zjavili prvé motorky, pa aj auta. Najskôr len dve, tri, ale potom čoraz viac a viac. Teraz, aby som sa schovával pred všetkými tými motorkami, autami. Tak nie, že by som sa bál. To teda nie. Rýchlosť, to je moje. Ale už ma nikto nebude obdivovať, aký som rýchly. Len meno zajko rýchla nôžka mi zostalo. Meno. Musím niečo vymyslieť. Musím. Určite na niečo prídem. Aha. Čo keby? Nie. To sa nedá. Alebo? Nie. Ani to nie. Možno? Treba len lepšie otvoriť oči. Veru, tak. Pomohlo. Hurá, mám nápad. Dobrý nápad, skvelý nápad. Tu, kde si za kríkom, bola motorka. Rozbitá síce a stará, no a to kedy si bola riadna motorka, teraz z nej bude rýchlo motorka. Zasa budem rýchly. Čo rýchly? Najrýchlejší. Všetko potiahnem do ockovej dielne a takú motorku si zmajstrujem, že si všetci oči vyčia. Synček môj, čo to zase vystrájaš? Na čo sem ťaháš, staré haraburdie? Nič nevystrájam a žiadne haraburdie neťahám. To je motorka. Motorka? Vlastne to bude motorka. Uvidíš? Urobím, akože tomu dospelí hovoria. Urobím
generálnu opravu a motorka len tak pofrčí. A na čo ti bude? Doteraz si sa zaobišiel bez nej. Ešte si nebodaj ublížiš. Nechaj ho, mamička. Nech si len náš Zajko popracuje. Zíde sa mu to. Konečne spal Zajko spokojne. Už nemal túžobný sen o motorke. Spal tvrdo, no krátko. Ráno ho čakala robota. Nik ho ani budiť nemusel. Veľa dní Zajko pracoval. Z otcovej dielne sa ozýval buchot a klepot. Mama s obavami vzdychala. Otec bol hrdý na synovú pracovitosť. Šikovného syna. Vedel som, že sa to podarí. Hurá! Mám motorku! Povozím sa na nej. Nech vidia aj moji kamaráti. Zase budem rýchly, najrýchlejší! Ahoj, Zajku rýchla nôžka. Dobre vidím. Ty máš novú motorku. Veru, dobre vidíš. Motorka to síce nie je celkom nová, ale sám som si ju zmajstroval. Fíha, to už je niečo. A povozíš aj nás. Áno, áno, aj nás. Pravda, že vás povozí. No, rád by som vás, srnky, povozil, ale moja motorka je iba pre jedného. Čo to zase vymýšľaš? Prečo by si nemohol povoziť svoje kamarátky? Veď hovorím, rád by som srnky kamarátky povozil, ale nemôžem. Tomu naozaj nerozumiem. Veď je to celkom jednoduché. Moja motorka môže odviesť iba mňa, lebo dvaja by sme boli priťažkí. A ako by som potom uháňal lesnými cestičkami? A ja chcem, čo chcem, musím byť zase rýchly. Škoda, tak sme sa tešili, že nás odvezieš. Možno inokedy, však my rady počkáme. A tu sa už nebudeme naháňať medzi stromami a kríkmi. Nezahráme sa na schovávačku. Stevie, ale viete si predstaviť, ako sa schovávam s motorkou? Hneď by ste ma našli. No, naháňať sa peši za motorkou. Náš Zajko rýchla nôžka má motorku. Chceš? Ukážem ti, ako treba správne jazdiť po lesných cestičkách. No čo? To je predsa jednoduché. Vie to aj malé dieťa. Prejdem horou ako blesk, už sa teším na potlesk. Veď ma dávno rýchlosť láka, a mne nenaľaká. Prejdem horou ako blesk a rýchlosť mi to dá lesk. Stlačím pedál, pridám plyn, všetky jamy preletím. Na jazdu mám predsa vlohy, nebudú ma bolieť nohy. Stlačím pedál, to je let, svet mi bude závidieť. Cesty, uhnite! Pozrite, ako ide! Neletí, terigá sa z jednej strany na druhú! Opatrne! Drž sa jednej strany! Pozor! Zákrutá! Nepáči sa mi Zajková nová hra, nepáči! Pozor, pozor, pred cesty! Neplejte sa mi tu, čo nevidíte, že ide motorka! Synček môj, nestalo sa ti niečo? Neviem vôbec, či som celý. Všetko ma bolí. V tej veľkej rýchlosti som narazil hlavou do stromu. Ukáž, ukáž. Aj, to nič nie je. Celý si, len
Ajajajajaj, riadna hrča ti navrela na čele. A motorka sa skoro celá rozpadla. Dobre som ti radil. Takto veru už nikdy nebudeš rýchly. Jediné, čo ti zostalo z chvastúnstva aj z rýchlosti, je hromada plechu, modriny, hrča na hlave a zaslúženie. Vraj motorka! Už ju ani vidieť nechcem. Poďme domov, nemáme tu čo robiť. Zo slávnej jazdy nebude nič. Prešlo 10 dní. Zajko rýchla nôžka sa spamätal z preľaknutia. Aj hrča z čela mu zmizla. Horou sa zasa ozýva buchot a lomos. Túžba po motorke ho neopustila, naopak ešte vzrástla. Z nepríjemnej skúsenosti sa poučil. Nie, neprekážala mu hrča ani bolesť, ale trápil ho posmech. Okolo dielne občas prešli zvieratká, pristavili sa na chvíľu a zavše Zajkovi pri práci aj pomohli. Zajko rýchla nôžka teraz už vedel, že mu Ješko dobre radil. Preto si požičal knižku s takým múdrym názvom Pravidlá cestnej premávky. Učil sa z nej, učil, ale myšlienkami bol stále inde. Kde? No predsa pri motorke, či lepšie povedané na nej. Už sa zasa preháňal krížom krážom. Už zasa počul, ako ostatní vravia, aký je rýchly. Tak, teraz naštartujem a hotovo. Nebudem však kričať na celú horu ako minule. Najskôr si motorku sám niekde v kútiku vyskúšam. Nechcem znova zažiť takú hanbu. Dobrý deň, Zajko rýchla nôžka. Aj tebe, komotor vlk. Dobrý, dobrý. Kam sa zberáš? Na prechádzku? Nie na prechádzku, ale na riadnu jazdu. Pravidlá už trochu viem, a tak... Pravidlá! No to je výborné. Nezaujímajú ma žiadne pravidlá, ba ani dopravné značky. A prečo? Jazdím si, ako chcem. Ako sa mi páči. Každý sa mi z diaľky vyhne. A vieš prečo? Nie. Lebo sa predo mnou majú na pozore. Pravidlá ti iba hlavu popletú. Čím skôr sa naučíš dobre jazdiť, tým skôr ťa budú obdivovať. Zapamätaj si to. Zdá sa, že kmotor vlk má pravdu. Z pravidiel aj tak nič neviem. Ani značky tiež dobre nepoznám. A na čo aj? Najhlavnejšie je, ako vraví kmotor vlk, naučiť sa dobre jazdiť. Ostatné, už príde samo. Nič sa nemôže stať, keď sa mi zvieratká včas vyhnú. Čo má kto behať po ceste? Dnes predvediem celej našej hore, že som motorková jednotka. Tak sa majte všetci na pozore a nech sa tu nikto nemotká. To sú iba také táraniny, že Zajkovia sú vraj Bojkovia. Ja som Zajko, ale celkom iný. Hrdina som, prosím, do slova.
či je cesta krivá a či rovná. Nikto sa mi v jazde nevyrovná. Presvedčí sa, kto mi neverí. Len sa traste, páni šoféry. Dnes predvediem celej našej hore, že som motorková jednotka. Tak sa majte všetci na pozore. A ja opakujem, dvojbodka. Či je cesta rovná a či krivá, nie som veru, duša bojazlivá. Smelý zajko všade zvíťazí. Chystajte mi mrkvu do vázy! A naozaj, Zajko rýchla nôžka prešiel na svojej motorke celou horou. Všade narobil veľa hluku, zdvihol oblaky dymu a prachu. Zvieratka s úsmevom pozerali za ním, ba ho aj chválili. A on od pýchy zdvíhal nos. Myslel si, že rýchlosťou vzbudzuje obdiv, ale v skutočnosti sa jeho motorka zmohla len na pomalú, no za to poriadne hlúčenú jazdu. Neprešiel ani mesiac a z dobrého zajka rýchla nôžka sa stal vystatovačný zajac, ktorý plašil malé lesné zvieratka. Od rána do večera sa preháňal na motorke a stváral neuveriteľné nezbedy. Až raz pod večer... Dnes im to všetkým ukážem. Uj, sami za mnou prídu, poprosia, aby som ich odviezol, aby som sa zahral. Ale ja si vystačím aj sám. Noci mi býva trochu smutno. No a čo? Nebudem predsa každého voziť. To nie je žiadna zábava. Takí sú smiešní, keď predo mnou uskakujú, aby som ich nezrazil. Voda, ktorý sa ma tak boja, že sa mi radšej vyhýbajú. Keby za mnou prišli srnky či zajkovia, možno by som si dal povedať. No ale takto. Prosiť ich nebudem. Ja mám motorku a oni nemajú nič. Len stále tie isté nudné hry. Naháňačka, schovávačka. S ničím sa deliť nechcem, nikoho nepotrebujem. Dnes im naozaj ukážem, kto som a aký som. Nie nadarmo mi dali prezývku Rýchla nôžka. Zajko, kam zasa ideš? Aspoň raz by si sa mohol prejsť horou peši, zájsť za priateľmi, pobehať si po lúčke, ponaháňať motýliky. Pamätáš sa, keď si bol ešte celkom malý, ako si sa raz hneval na krásneho motýľa z lúky? Vznášal sa celkom pomaličky a ty nie a nie ho dohodiť. Padal si, no za každým si sa pozbieral a poď ho znova za motýľom. Bol si už ukonaný, ale nevzdal si sa. Napokon sa motýlikovi uľútostilo malého zajka a sadol si ti na uško. A ty si sa šťastne smial, že si ho predsa len dobehol. Ale, mami, zabúdaš, že som už veľký a také hry ma teraz vôbec nezaujímajú. Dnes konečne všetkým ukážem, čo môžem dosiahnuť, keď chcem. Ďalšia nezbednosť. Hambím sa za teba pred susedmi. Už sa prestali na teba aj sťažovať. Nič nepomáha, žiadny trest, žiadna rada. Trápi ma to, zajko môj. Myslíš len na seba, na iných nehľadíš. Ale mamička, veď nič zlého nerobím. A iní majú motorky a dobre je. Uvidíš, akú budeš mať dnes zo mňa radosť. Len aby si zase niečo nevyparatil. Dávaj si na seba pozor. Dnes predvediem celej našej hore, že som motorková jednotka. Tak sa majte všetci na pozore. Aj
nech sa tu nikto nemotká. To sú iba také táraniny, že zajkovia sú vraj bojkovia. Ja som zajko, ale celkom iný. Hrdina som, prosím, doslova. Či je cesta krivá a či rovná, nikto sa mi v jazde nevyrovná. Presvedčí sa, kto mi neverí, len sa traste, páni šoféry. Dnes predvediem celej našej hore, že som motorková jednotka. Tak sa majte všetci na pozore, a ja opakujem, dvojbodka. Či je cesta rovná a či krivá, nie som veru duša bojazlivá. Smelý zajko všade zvíťazí. Chystajte mi mrkvu do vázy! A naozaj, zajko Rýchla Nôžka sa skalopevne rozhodol predviesť svoje vrcholné číslo, na ktoré sa dlho pripravoval. V neskoré popoludne, keď sa dospelí vracajú z práce, hlavná cesta v hore je plná áut a motoriek. Zvieratká sa unavené po práci ponáhľajú domov. Veľké nákladné auta rozvážajú ešte do obchodov potraviny. A všetci idú pekne dvoma smerom. Všetci z cesty uhnite, nezdržiavajte! Čo sa deje? Komu to auta uvoľňujú cestu? Hej, vyhnem sa radšej aj ja. Možno sanitka, alebo požiarníci. Pozrite sa, sused, na ten kúdol prachu a dymu. Viete, sused Ješko, že nerád preháňam. No musí to byť veľký stroj. Toľko hluku a dymu nenarobí hodzaký motor. Iste sa muselo stať niečo vážne. Máte pravdu. Napokon sami sa presvedčíme. Počkáme, kým prejde okolo. Už je celkom blízko. Taký hrmot robia pretekárske vozidlá. Ale o žiadnych pretekoch nič neviem. Ani ja som nič takého nepočul, ba ani nečítal v novinách. Hľaďte, vedie to náš starý známy. Zajko, Rýchla Nôžka. Cesty, cesty. Ale prefrčal. No veru, motorka sa celá trasie, prská, trepe, búcha, len rýchlosť žiadnu nemá. Za to Zajko sa tvári celkom ako pretekár. Po popuku. Pritisnutý na riadidlá, uši sklopené, na očiach okuliare. A dymu čo narobí dym? Len sa pozrite lepšie, už je na križovatke. Variani na červenú nezastaví. Červená? Mám smolu. Práve teraz, keď mi všetci uvoľnili cestu. Nikto z nich sa mi nevyrovná. A prečo vlastne čakám? O, strata času. Veď cez križovatku preletím. Raz, dva. Ale kam sa ponáhľa ten strýko v nákladie? O, veď ja mu ukážem. Tak, zvrtnem sa vpravo, potom vľavo. A potom zasa vpravo a vľavo. Hej, tak sa mi to páči. Vidíš? Mňa by si chcel predbehnúť s takou kysňou? No čo? Čo sa robí? Čo všetci chcú? Ale, čo má po nich? Medveď Maco?
Náš dopravný strážnik. A prečo píska? Veď som nič neurobil. Vary, neviete, že trúbiť v hore je prísne zakázané. A vy, pán zajac, čo myslíte? Prečo som vás zastavil? No, ja si... Tak viete, čoho ste sa dopustili, alebo nie? Zvýšenej rýchlosti. Zvýšenej rýchlosti. A prečo potom podľa vás ostatní tak trúbili? No, ja si myslím, že ma zdravili. Zdravili? Nerozumiem. Blahoželali mi k víťazstvu. Veď som ich všetkých predbehol. Ste taký naivný, alebo si robíte posmech? Prosím? Zastavil som vás, lebo ste zdržiavali premávku. Veď tá vaša motorka sa vlečie ani slimák. A navyše zavíja, rachotí a celú horu zahaľuje oblakmi dymu. Po hlavnej ceste nesmiete vôbec jazdiť. A prečo nerešpektujete dopravné značky? Ak ich nepoznáte, musíte sa ich naučiť. Ja som chcel... Dobre. Vraj sa vlečiem ako slimák a mne sa zdalo, že letím ako raketa. No, odtiahnite motorku na vedľajšiu cestičku a berte sa rovno domov. Áno. V nedeľu prídete do dopravnej školy. Je na čase, aby ste si zvykali na poriadok a disciplínu. Áno. Ak vám teraz odpustím, kto vie, čo ešte povystrájate. Zajko rýchla nôžka vzal svoju motorku a najkračou cestičkou sa pobral domov. Bál sa, že niekoho stretne. Zdalo sa mu, že od hanby zhorí. No hneval sa aj na medveďa, dopravného strážnika. Nedeľné školenie. Náš Zajko vedel, že tam chodia najhorší a najnedisciplinovanejší vodiči a chodci. Bola to pre neho najväčšia urážka. Čo len povie mamička? A čo zvieratká? Bál sa, že sa mu poriadne vysmejú. Veru, Zajko sa veľmi trápil. Nie, neprosím si. Nebudem jesť. Nechceš jesť. Nič ťa nebaví. Čo sa s tebou porobilo? Slova nepreriekneš, na motorku ani nepozrieš, stále sedíš zamyslený, zamračený. Istotne ochorel. Zavolám lekára. Hneď tu bude sused Rost. Lepšieho lekára ako on ani nepoznám. Ale nič mi nie je. Sused! Nepotrebujem žiadneho lekára. Som úplne zdravý. Ukážte, kde máte pacienta. Tu si ty. No, otvor ústa a povedz hrdno je v poriadku. Ešte si ťa popočúvam. No, priedušky aj pľúca. No nič. Brúško ťa nebolí? Nie, nič ma nebolí. A hlava, ruka, či noha? Nie, naozaj mi nič nie je. No tak nerozumiem, tomu nerozumiem. Musel sa niečoho zľaknúť. Dám mu sirup, ten pomôže. Ďakujeme, sused Rost. Ďakujeme a dovidenia. Dovidenia. Ujod Rost. Tak, teraz viem ešte menej ako predtým. Hlavná vec, že to nie je nič vážne. No poď. Nič vážne? Ako by nie? Ešte aké vážne? Veď zajtra je už nedeľa.
A ja vôbec neviem, ako sa do nedeľnej dopravnej školy dostanem, aby ma nik nevidel. Dobre mi tak, keď som nepočúvala rady suseda Ježa a radšej som dal na ľachtikárske slová kmotra vlka. Aj u kamarátov som prišiel. Ani na motorku nesmiem. Takú hambu neprežijem. Keby som tak mohol všetko napraviť, ani by som nemusel byť rýchly, teda najrýchlejší. Samému je mi tak smutno. No, rýchlo vstanem, aby som nikoho nestretol. Potichučky sa vykradnem z domu. Hej, ale som sa naľakal. Čoho si sa naľakal? Varnie mňa, kmotri líšky. Nie, nenaľakal som sa. A kam tak zavčasu? Len tak, na prechádzku. Na prechádzku. Keď ti poviem pravdu, o hodinu bude celá hora vedieť, že som bol v nedeľnej dopravnej škole. To je veru náhoda. Sused vlk tak z rána. A kam si sa vybral? Tiež na prechádzku. Ja zarozprávala som sa a čas tak uteká. Dovidenia, dovidenia. Dovidenia, viem, kam ideš. Drž sa pekne pri mne. Áno. My jej prejdeme cez rozum. Prosím, ako? Ako? Rob, čo ja. Aha. Nech ti ani na úm nepríde vojsť rovno do školy. Pekne ju teraz obídeme. Líška určite jastrí za nami očami. A ako sa dostaneme dnu? Nič sa neboj. Hneď sa vrátime. Aha, už rozumiem. Nikde nikoho. Môžeme vojsť. Zasa sme sa stretli. Naozaj náhoda. Kde sa tu beriete? Ani sa mi nesnívalo, že tu uvidím vás. Anielikov, šoférikov nevinných. A čo tu robíš ty? Keď si taká poriadku milovná, no čo tu chceš? Ja, sused vlk. Cestou na trh som sa zastavila. Hneď sa vysvetlí to malé nedorozumenie. Prešla som krížom cez poľanu a nepočula som, že maco píska. Aj som mu vravela, nevedela som, že pískaš na mňa. Bola by som preca zastala. Neuveril. Celú noc som oka nezažmúrila. Tak ma trápilo, že som macovú píšťalku nepočula. Ešte chvíľu sa zvieratká takto prekárali, kým neprišiel maco medveď. Prísny, ale spravodlivý. Trpezlivo ukazoval značky a opakoval pravidlá, ktoré musia dodržiavať šoféry i chodci. Veľa vecí si toto nedeľné dopoludne Zajko Rýchlanôžka uvedomil. Pochopil, koľko nebezpečenstiev sa skrýva za jeho neopatrnosťou a nerozvážnosťou. No pochopil i to, že vyľakané oči jeho priateľov, uskakujúcich z cesty, vôbec neboli smiešné. Pevne sa rozhodol, že sám zájde za zvieratkami a ponúkne im svoje priateľstvo. Domov sa mu kráčalo oveľa ľahšie. Srdiečko mu ovládol hrejivý pocit. Už vedel, čo urobí. Keď prišiel domov, zavrel sa do izby a vyšiel až po dlhej chvíli. Čo robil? Vymyslel pre svojich kamarátov novú dopravnú hru, ktorú nazval Kto chce, ten spoznáva. Alebo Riaď rýchlo, ale pozor. Zle sa skončí každá rýchla krasojazda. Nasadníme spolu, priatelia. A dôjdeme šťastne do cieľa.
ten, čo jazdí vzorne a nie nemotorne, je ozdobou lesnej premávky. Ba aj tejto našej rozprávky. Ale sa to každá smiešna krasojazda privedie nás rýchlo raz, dva, tri. Hádajte kam! Rovno do sadry!